teraz príde chvíľa, na ktorú som čakal celý život, lebo normálne tu sú dvaja ujovia a jeden má trúbku a druhý má klavír, ale taký klavír, čo z ním vie, čo, do toho klavíra sa zmestí strašne veľa nástrojov. Napríklad, no, urob ešte raz. Napríklad toto tu je klavír a pritom je to tuba. A tuba je taký nástroj, čo je vyzerá jak obrovský slimak. A on vie urobiť obrovského slimaka tu na klavíri. Takže, a táto pesnička sa volá Jeleň zeleň a môžete robiť pri nej takéto duboty, také bum, bum, ako keby chodil jeleň po lese. Bum, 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 no tak bum, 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 super, bum, bum, bum. Škoda, že nie som naozaj si jeleň, pripevním na hlavu konariky a budem aspoň akože jeleň, jeleň, zeleň. Aha, jaké kúzlo, už som z jeleň, zeleň. Aha, jaké kúzlo, už som jeleň, zeleň. Vetvičky mi dúfam pridajú čarovné schopnosti. Vetvičky mi dúfam pridajú čarovné schopnosti. Minule som konečne počul, ako robí naozajstný jeleň. Jeleň robí ako ja, keď papám dobrú dobrotu. Jeleň robí ako ja, keď papám dobrú dobrotu. Jeleň robí tak. Jeleň robí tak. Jeleň robí tak. Jeleň robí tak. Jeleň robí ako ja, keď papám dobrú dobrotu. Jeleň robí ako ja, keď papám dobrú dobrotu. Koniec. Tú pesničku som vymyslel tak, že sme boli v zoologickej záhrade a tam bol jeleň a každý si myslí, že jeleň robí iba tak ručí, ale on ručí iba na frajerky, ale keď len tak normálne si žije, tak sa pozrel na mňa a urobil, že mhm, a vždycky na všetko hovoril mhm, ale naozaj to není vymyslené. Takže teraz sme vás chceli trochu ošaliť, že toto vyzeralo, že to robí slon, ale tá trúbka robila tiež mhm.